Ahojte. Ahojte. Dohodli sme sa na nejakom čase a ty dosť meškáš. No, niečo mi do toho vošlo. Čo, nejaký problém? A kde je Zorka? Ja som Zorka. Čo? Áno, táto akcia je moja. Teraz šefujem ja. No a ja som jej asistent. Fíha. Takže ty si teraz akože nová Petra? Nie, ja budem stokrát lepšia ako je Petra a určite nikdy neodídem od biznisu. Takže na budúce nemeškaj, jasné? A však dobre, dobre, veď kľud. Som nevedela. Šafrán? Ako? Peniaze? Ako? Tu sú. Mikita, odovzdaj šafrán. Nech sa páči. Nech sa páči. Nemusíš sa báť, je tam presná suma, ako bolo dohodnuté. Radšej si to prepočítam sama. Môžem ponúknuť za čo na pitie? Jej, si zlatý, ale netreba.